Takže ahoj, vítajte pri mojom ďalšom let's play. Teda tento let's play je práve číslo 2. Zatiaľ som vlastne nedal ani ten prvý let's play na Facebook a YouTube. Ale to len pretože chcem natočiť viac let's playov a tie vlastne následne upraviť v nejakých programoch a až potom dať na sociálne siete a YouTube. Takže teraz vám ukážem, v tomto diele vám ukážem vlastne, ako si rozšíriť teda svoju rezidenciu, alebo teda ako ju skrášuť. Tak hlavné je, aby ste tam mali nejaké tie torče. Takže vlastne ako vidíte, ja tam mám už torče, crafting table, dokonca aj chest, truhu. V nej už máme nejaké veci odložené. Takže teraz, keď sme už vlastne pri tomto diele, mohli by sme si ukázať aj ako vlastne rozšíriť tú rezidenciu. Takže ukážem vám, ako môžete zväčšiť svoj dom, aby bol teda aj krajší, aj väčší. Takže ja si potrebujem vyrobiť sekeru. Teda drevenú sekeru, pretože na inú momentálne nemám. Zajdem si zaťažiť nejaké to drevo, ale vlastne mám nejaké to drevo, takže netreba. Tu ho mám ešte v celku dosť. Takže z tejto strany zozadu teda by sme v podstate mohli spraviť také menšie rozšírenie. Takže vlastne stačí si to urobiť, aké chcete z akejkoľvek suroviny. Ja si to urobím z dreva, pretože tá sa mi asi najviac páči. A mám jej momentálne asi najviac. Takže inej suroviny nemám moc. Takže aby som vlastne urobil to rozšírenie z dreva. Ako vidíte sami, tak za chvíľku mi to drevo dojde. Preto si budem musieť zajsť po ďalšie, teda ak nejaké ešte mám vlastne. No, vlastne ja si už v podstate zajdem po to drevo, aby som potom nemusel chodiť, keď už budem vlastne rozrobený. Takže idem naspäť. Zväčšíme si to podľa predstav. Je jedno, aké už chcete si to veľké spravte. To dielo na vás. Len pamätajte, že zo začiatku vám treba hlavne ten dom a tú posteľ, ako som už vravel v mojom prvom diele. Ale keď už budete mať vlastne dosť tých surovín naťažených, môžete si spraviť aký veľký dom chcete, teda pokiaľ vám zodpovedajú suroviny, množstvo surovín. No takže túto stranu by som v podstate ja už aj mal. Tu si takto ešte chcem spraviť toto. Toto som zle dal. No. Takže už vlastne si urobíme iba tú stenu zadnú. Zničíme
To, čo sa mne nepodarilo, samozrejme, prepáčte, ale... No. Tu by sme to už vlastne aj mali. Takto si to... zamurujeme. A... stade to spredu. Spravíme prístup aj tam dozadu. Kde budeme mať vlastne... ako keby taký menší sklad surovín. Ale hovorte tomu ako chcete, hej, však... No. Tak ja si musím tuto zobrať, hej, vy si to samozrejme musíte naťažiť, ak hráte na survival a nechcete používať módy, chcete proste ťažiť. Ja by som tiež ťažil, ale trvalo by to dlhšie, preto vám to ukazujem takto. Takže ja som si vlastne chcel zobrať cobblestone. Z toho si vlastne urobíme pec. Ukážem vám, ako ju vykraftiť. Zoberete cobblestone a takto po obvode toho crafting table znútra dáte na každú stranu jednu kocku. Vlastne na každé tam dáte jednu kocku a vznikne vám z toho potom pec, kde môžete taviť rudu, ako zlato, diamanty alebo... no diamanty vlastne nie, ale zlato, uhlie a železo. Tam môžete vlastne ťažiť. Takže dáme napríklad, aha, ja si zoberiem uhlie, cool. Vložím ho tam. Ďalej si vezmem, čo ja viem, zlato. A vložím ho sem. No a ono sa mi už vlastne automaticky vypaluje. A už potom vlastne môžete ísť ťažiť. Potom stačí prísť a v podstate už len zobrať to vypálené, čiže vám vypáli, ako vidíte, tehličku zlatú. Z čoho potom môžete robiť zlaté brnenie alebo tak. No, ďalej by som vám ukázal, ako nakrmiť zvieratá. Čiže to si zoberete wheat. To je vlastne obilie. A kliknete pravým na zviera. Oni sa vlastne tak aj pária, keď sú pri sebe blízko. Vidíte, a malá ovečka. Tak vlastne stačí už len takto to držať. Oni sa vlastne budú páriť potom a vidíte. Tu mi síce už nevznikla malá ovečka. To neviem síce prečo, ale nevadí. No, to by sme mali. Takže vlastne ukážem vám ešte ako truhu vykraftiť. Zoberete si wooden planks, drevené dosky, a tiež to takto po obvode dáte a vznikne vám truhujca. Vlastne tu si môžete uložiť kde chcete. A vlastne do tej si môžete skladovať svoje naťažené suroviny. Len by som vám poradil pri naťažení surovín, ako sa vrátite domov, tak by som vám poradil si to hneď odložiť, pretože potom ak padnete do lávy, keď budete ťažiť suroviny, tak vám zhoria všetky vaše veci a tie už je bohužiaľ nenávratno s nimi. Takže by som vám poradil si to radšej tak odkladať. Je to síce také, zaberie to kúsok času, ale vlastne veci sú veci. No, takže ja si sem dám schody. Len ich teraz musím nájsť. A tu sú, dobré. Tu máme vlastne schody, ako vidíte.
Teraz si tam dáme dvere. Samozrejme na dome je dobré mať dvere, aby sa vám tam nikto iný nedostal. Teda monštra, aby sa vám tam nedostali. To je hlavné. No, takže ako vidíte, mne tu prší. Ať mám dáš rád, tak idem robiť aj v ňom. Mne to v podstate jedno, hej, ale dám si deň, pretože predsa deň je deň, ten mám radšej. Ja som si tu takú cestičku spravil. No tak teraz ideme ťažiť vlastne. Môžeme ísť ťažiť napríklad, tu si urobíme niekde nie veľmi ďaleko, ale ani nie veľmi blízko od domu dieru do zeme. A vlastne už len budete postupovať dole. Kým nenarazíte na nejakú surovinu. Tam potom si to môžete dole rozkopať aj. Vidíte, ja tu mám už bedrock. To je nerozbitná surovina, pretože ja som to nedomyslel moc. A mám proste takú mapu. Zoo. Čiže tu ťažiť určite nemôžem, to mi je ľúto, že vám to ukázať nemôžem. To vám ukážem niekedy inokedy. Ale teraz je hlavné to, že vám ukážem, ako vlastne prežiť. Čiže vlastne som vám povedal, ako by ste mali postupovať pri ťažení. Čiže to mi je fakt ľúto, že vám nemôžem ukázať, ako ťažiť. Ale bohužiaľ, no ja vám to ukážem niekedy inokedy na inej mape. Po prípade pôjdem ťažiť inám. Skúsim to teda. Ale nič nesľubujem, bohužiaľ. No dobre, toto je všetko pre túto časť. A zatiaľ sa majte. Za chvíľku natočím tretiu časť už vlastne. A tam vám ukážem, ako sa postarať o zvieratá.